Emo. No, že Milka napíkala inak si byla pomaly. Ja sa musela nejako spraviť, tak sa ma nezvidela. To je mu asi zlikvidoval. Však tam bol. Ty si tam bol, Emo? No, bol. To ja nepijem. Dneska by oni, ničiteľ. Dávam do poriadku. Dobre piva. Ja som ten toho, dobre, videl v ruchu. No, však vrani, že to mám zrozpané. No, tam pristíč. Ja pôjdem ja v tomu grillovať. Ty si tam hrať svého. No ja keď grillujem, on to len tak vardí. Má to surové furt. Ale vy kokoti, však to má to otočenie voči severného západu. Ja ten grill musí byť otočený, aby na ne fúkalo. Poj. Severu a západu, dobre, no. Dobre, rozfúkaj. Na tom mačo. No, fúko. Ja! Piči strana! Odchodom! Cena piči, majáčka! Sorry. Zrobię gula, wiesz, czy nie chodzi? Ja by za chwilę nie było. To som preskočil do hnu, ja potom sa im aby si vyskočila bola. Vodou, čože, však marináda je, aj my máme dosť. Máčikmi, no. Stižneme, umieme, aby to dobre potresa marinádu a je to. Máš to prírodnú zmes na tom. Emu, odkedy máš trasávku? Áno. Áno, to sa preváži. Dajte nejaký tanierek alebo čo tam. Na tásku to máte, však to ide na grill, ne? Emo, dúfaj, že na nebol to Milke to stehno špeciálne. A Milo, ako to maskuje, čo nás zrobí na tých kýpe? Ja ona to má kýpe, ja sa myslím, že tam maskuje. Ja som myslel, že si ako ten mažinka, že si šlačky takto uhybuje. Janka, počúvaj, Milo takto bola zehnutá, ja som, že tam má blöska.